tu v Banskej Bystrici, alebo plánujete nejaký prevoz inám? Myslím si, že všetci zdravotní pracovníci, ktorí sa venovali zdravotnému stavu predsedu vlády, robili svoju prácu maximálne zodpovedne a v tejto chvíli na to nevidím žiadny dôvod od prvého ošetrenia v Handlovej cez prevoz až po začiatok operácie pred viac ako 3,5 hodinami približne. A je obrovský lekársky tím, ktorý sa snaží zvrátiť následky tohto atentátu. Či pri tom útočníkovi už viete povedať, že či ho mal pri nejakom plnom vedomé a uvedomoval si to, alebo tam vyjde nejaké psychiatrické vyšetrenie? Stále to vyšetrenie a vyšetrovanie prebieha, čiže z tohto pohľadu sa neviem vyjadriť. My aj zajtra policajný zbor bude mať tlačovú konferenciu, kde vás budeme informovať o tých detailoch, ale z toho, čo môžem povedať to povedať otvorene, tento atentát bol politicky motivovaný a rozhodnutie páchateľa sa zrodilo tesne po prezidentských voľbách. Vy ste hovorili, že nejakým spôsobom sa posilní tá ochrana, teda nie len ústavných činiteľov, alebo teda niektorých politikov, ale hovorili ste aj o niektorých médiách, že to sa akým spôsobom udeje. Nehovorím, že vy máte hovoriť nejaké tie naše operatívne postupy, ale... Urobíme všetko preto, aby bezpečnosť ľudí na Slovensku bola garantovaná a bola chránená. Sa Kubánek RTVS naviaže možno aj na kolegyňu, ako hodnotíte možno tie vyjadrenia Luboša Blahu, ktorý aj na napačnom týždni hovoril, že priamo novinári sú vinní za tú aktuálnu situáciu. Neprilieva aj toto? Ja som dnes sledoval kritický stav premiéra, ja som s ním bol aj na operačnej sále v nemocnici v Handlovej spolu s pánom ministrom. Toto je to, čo ma zaujímalo. Zaujímalo ma to, ako niekto môže riešiť nenávisť takouto cestou. A ešte raz, prosím, nech nie je nenávisť odpoveďou na nenávisť. To je celé. To je výzva pre všetkých politikov a samozrejme aj my by sme si dnes mohli častokrát povedať niečo, ale radšej si v tejto chvíli zahryzneme do jazyka a to prosím aj pre celú spoločnosť, aby sme sa ukľudnili, aby sme sa tu neišli zblázniť a navzájom pozabíjať len preto, že nedokážeme rešpektovať cudzí názor. Dovoľte, aby som povedal jednu vec. Ja si myslím osobne, že je veľké množstvo ľudí, ktorí dnes by sa mali pozrieť do zrkadla a uvedomiť si, že snahou zaujať a hyperbolizovať niektoré problémy, ktoré nesúvisia v skutočnosti s životom na Slovensku, ale len realizáciou svojich osobných frustrácií, je to, čo sa musí zmeniť. A že dlhé roky sme vždy mali k tomu veľmi veľkorysý prístup. Ale ani neboli sme my tí, ktorí hovorili o nejakej pomste a o komkoľvek. My sme neboli tí, ktorí zneužívali systém, ktorí zneužívali trestné právo, ktorí používali svoje statusy a stanoviská na to, aby ostatným ľuďom nadávali a používali hate speech. Takže z tohto pohľadu je to naozaj čas na vlastne pohľad do zrkadla. My nejdeme vynášať akékoľvek súdy o tom, že to bol atentát s politickým pozadím, nie je pochyb a vy to veľmi dobre viete. A ja sa s tým neviem vnútorne vysporiadať. Bol som schopný absolvovať akékoľvek debaty, mnohé veci sme možno prehliadali, ale neschopnosť akceptovať vôľu nejakej časti verejnosti, ktorá sa nejakej skupine ľudí nepáči, je výsledkom, ku ktorému sme sa dnes dopracovali. A túto situáciu ani pán kolega nemôžeme riešiť, že či vy máte alebo nemáte rád pána Luboša Blahu. My momentálne bojujeme o život Roberta Fica ako premiéra, ktorý s najvyššou podporou podľa demokratických tradícií vedie túto krajinu.
A ak sa s tým niekto nevie vysporiadať, potom neuznáva ten princíp, o ktorý sme tu viacerí bojovali v roku 89. Po 30 rokoch sme sa dostali k tomu, že stojíme na tejto tlačovej konferencii. Ja neviem nájsť slová toho, čo ho sme dnes svedkami. Neviem, či povieme, že Slovensko sa zmenilo, ale my ho také nechceme. Nikto ho také nechce. A nikomu nepomôže, že budeme teraz hľadať, poďme teraz, nie, zastavme to. A každý sa zamyslíme, nastavme si zrkadlo a pozrieme sa na to, že čo v skutočnosti je dnes v Slovenskej republike dôležité. A ako si nažívam v tejto časti sveta, ako si nažívajú mnohí iní, kde sú a kde je Slovensko. A kde je Slovensko za posledných 20 rokov. Aby sme sa dopracovali do tejto situácie. Ja myslím, že budeme o tom ešte veľa diskutovať a veľa o tom hovoriť, ale prežil som celý svoj politický život s Robertom Ficom a viem, aký je prvý ten, ktorý základné hodnoty vždy ctil. Vy ste zažili našu jednofarebnú vládu, vy ste zažili všetky typy vlád Smeru. A nepamätám si, že niekto niekedy obmedzil akékoľvek možnosť toho, aby si niečo hovoril alebo podobne. Ale to, čo sa spustilo posledné týždne a mesiace, je naozaj nepochopiteľné a našou úlohou je to zastaviť. Napríklad na sociálnych sieťach alebo vo svojich vyjadreniach voči určitým skupinám, čo to boli novinári, LGBT komunity a podobne, aby sa zmiernilo to napätie v spoločnosti? Pani redaktorka, ja vám jedno zrkadlo kúpim, lebo ho nemáte zjavne. Mr. President, do you think Slovakia has changed today? I'm not sure if today, but it's horrible assault. Actually, maybe next days we will be able to react to find what's happened. Now I'm just focusing on the status of Robert Fico and his health. Thank you. Look, we're just talking about the level of democracy, about capability to understand each other, to accept the other opinion, that not only one is that good one. If somebody have a different opinion, it's also he have also his place on the earth and all in the political field. So this is the issue. What's happened? It's a political assault. It's absolutely clear, and we have to react on that. Can you say something? Sorry, can you say something about the shooter's identity? Or... Not today. Yeah, we will inform in coming days. Yes. Chcem sa ešte spýtať, že vám uniklo nejaké video, na ktorom útočník už teda označil ten svoj čin. Ja som už to osobne nevidel, ale vy už ste tak toto video videli, ako to hodnotíte? Ja som vám povedal, že my sme dnes riešili stav s premiérom. Ja som nesledoval ani sociálne siete, ani vyjadrenia žiadnych politikov. Iba raz ešte apelujem na to, aby sa všetci v rámci spoločnosti ukľudnili. Aj tí, ktorí vehementne schvaľujú tento ohavný čin a želajú si, aby bol ešte viacej dokončený, ale aj tí ostatní, ktorí chcú nejakú pomstu alebo niečo podobné. Prosím, prestaňme s tým čo najskôr. A tu prosím aj vás, médiá, aby ste využili vašu silu, váš vplyv, pretože doteraz to boli mnohí z vás, ktorí tú nenávisť siali. Tak vás chcem dnes poprosiť, aby ste si uvedomili aj vašu spoločenskú zodpovednosť a urobili všetko preto, aby ste aj vy tú spoločnosť uklidnili. Ďakujeme veľmi pekne. Dovidenia.